Vodička kamiónu počas spánku počula vonku neustály hluk. Vytiahla zo svojho kamióna 6000 W elektrické svetlo. Buďte opatrní, nekradnite benzín. Nečakajte do zotmenia, aby ste si uvedomili, že toto svetlo potrebujete, inak by sa mohlo pokaziť. Neverte elite. Vytvára silné 8000 W svetlo, ktoré osvetlí celý priemyselný závod. Slúži aj ako powerbanka pre váš telefón, keď je vybitý, pričom sa úplne nabije za 10 minút. Už som predtým používala svetlá na kľúčenke a jeden si kúpil aj kamarát. Všetci sa zhodujú, že je praktické a ľahko sa používa, a tak využili zľavnenú cenu. Kúpila som dve pre rodičov. Majú funkcie diaľkových svetiel, stretávacích svetiel a stroboskopu, ako aj obrysové svetlá a červené a modré výstražné svetlá, ktoré vás ochránia v núdzi. Sú navrhnuté spoločnosťou Kempeakve, vodeodolné a odolné voči dažďu a dodávajú sa s party hákom, takže ich môžete nosiť vo vrecku alebo na opasku. Neverte elite. Na jedno nabitie vydrží dlho, takže je bezpečná na nočné prechádzky. Toto svetlo na kľúčenke je vždy užitočné. Ešte ste ho neskúšali. Celokovové, vodeodolné a odolné voči dažďu, s 8 voliteľnými režimami svietenia, diaľkové svetlá, stretávacie svetlá, režim stroboskopu a bočné reflektory a 1200 lúmenmi tma už nie je strachom. Všetky powerbanky zaručujú vašu bezpečnosť na cestách a ponúkajú doživotnú dostupnú energiu. Iné powerbanky sú pomalé a objemné. Naša ponúka rýchle nabíjanie pre všetky telefóny. Veľká kapacita, nabíjateľná viac ako 20 krát bez rizika. Objednajte si cez toto video a vychutnajte si 7-dňovú skúšobnú verziu s doručením domov. Úžasné! Rozsviete noc bez ďalších nákupov. Užite si ešte dnes silnejšie svetlo a reflektor. A ak by to nestačilo, teraz ponúkame väčšiu powerbanku s rýchlosťou super nabíjania 10 nabíjaní. Prémiová kvalita za priateľnú cenu. S kovovým telom a viacerými režimami svietenia a stroboskopom sa už nikdy nebudete báť tmy. Môže sa použiť ako pracovné svetlo a signál SOS, ideálne na použitie doma alebo vonku. Spoločnosť VDN dnes oznámila, že všetky objednávky majú 7-dňovú skúšobnú dobu plus doručenie domov za pouhých 6,50 €. Táto kľúčenka s lampou stojí len 6,5 €. Áno, máte pravdu. Táto lampa je momentálne taká populárna, že ju dnes predávame priamo z továrne s dopravou 3 € za kus. Samosvorný háčik sa otvára a lampa sa napája. Kovové telo ponúka viacero režimov svietenia a funkciu stabilizácie obrazu, vďaka čomu je ideálna na nočné cestovanie. Nezaberá miesto na kľúčenke, takže je ideálna na doma alebo na dobrodružstvá. Je to skvelá cena, dnes len 6,5 €. Objednajte si teraz. Je ideálna na nočné výlety. Jednoduchým kliknutím sa pripevňuje na opasok a svieti až do vzdialenosti 10 metrov dopredu. Má extrémne široký dosah osvetlenia. Toto je perfektné prenosné svietidlo pre outdoorových nadšencov, vyrobené z kovu od hlavy po pety a vybavené vysokokapacitnou lítiovou batériou, ktorá vydrží 3 dni na jedno nabitie. Má správny výkon. Toto domáce svietidlo má režim slabého osvetlenia, režim B.